Koncert pro všechny bezva lidi aneb 17. narozeniny Rádia Blaník. Kristýnka by mala dnes už o 2 roky dlhšie vlasy. Plač mi skáče do slov, vieš, keď zas a znova premietam si. Rádio Blaník je rádio, ktoré podporuje českú, slovenskú muziku, tým pádom pre mňa znamená veľmi veľa. Pretože ja som muzikant, ktorý sa živí hudbou a pokiaľ pesničky nie sú medzi ľuďmi počuť, tak my prestávame existovať. Takže Rádio Blaník veľa. Marcel z malého mesta je tu, veľké mesto otvor náruč. Marcel z malého mesta je tu, odišiel od sladkých záruk. Co popřát takovým posluchačům, aby jim vydrželo co? Myslím si, že cit pre domácu tvorbu, pretože to my muzikanti potrebujeme a povedzme si rovno, žiadna angličtina nenahradí ten rodný jazyk, ani slovenčinu, češtinu, pretože ten jazyk nesie tie spomienky. Koľko ľudia, čo sú tu, spomínajú na svoje prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté lásky, lebo o tom to je, o tom krásnom a predovšetkým začína krásne leto a vy ste ho pekne otvorili. Láska je tu s vami, buďte s ňou, láska je tu s nami, buďme s ňou. Chce sa nás dotknúť, nech žije Rádio Blaník. Jak se zpívalo? Ja myslím, že to na kamere bolo vidieť. Skvelé, ako vždy. Rádio Blaník má vždy dobré publikum. Pohodové české rádio.